Ktorá chyba? Aha, dobre, tak tu tam doložím, lebo to mám obrázok. Dobre. Jaj, toto je pekné. Čo to je? Ako sa to volá? Fátima. Výborne! A tam vedľa? To je čo? To. Na obrázku. Ako? Ihrisko. Dnes máme na obed dobrú šošovicovú polievku z červenej šošovice. A druhé robím palacinky. Budeme mať aj sladké, aj slané. Teraz sa tuto dopekajú. A tu už sú upečené. Tie idem teraz naplniť s touto plnkou zo špenátu a zo syra. Tak, palacinky sú už naplnené. Teraz to ešte zasypem smotankou a syrom. Tak toto vyzerá po upečení. Už sú hotové. Teraz idem naložiť, je ich tam 14, takže pre každého to vyjde na 2 dni. A teraz dezert. Tieto sú naplnené lekvárom so šľahačkou a s roztopenou čokoládou. Steli, čo sa stalo? Bo je tam Tom. Áno, včera tu bola Ginger, však? Dneska je Tom. A Stelinka povedala, že dneska tu bude asi Tom. Yeah. A došli sme a vážne tam je mačička. Je to Tom. A iná, sivá. Počkajte, počkaj, nie, choď preč. Tam je vzadu. Tak to je úžasné, Stella hovorí. Dneska tu nebude tá zo včera, tá Ginger, že dneska tu bude sivý Tom. A pozrite, prišli sme aj tu sivý Tom. Steli, ty máš normálne veštecké schopnosti. A ešte aj motýliky sú tu. Pozrite, nedá si ho na pokoja s tou aplikáciou. Stále fotí. To je čo? Kôra. To sa povie kôra stromu. Dúb. Steli, dúb. Píše dúb. Dúb? To nebude dúb. To není tá breza, Steli? Áno, breza previsnutá. No pozrite, tam je Tom. Tam sa schoval, že? Neviem, kde je Angel. No, tak tá sa niekde tiež asi schovala. Angela je biela? Aha. Si sa tejto budove schovala. V budove? Tejto. V tom dome? Uh-huh. Tuto máme priateľa nemeckého ovčiaka. Mojho vysneného Havina. Takého by som chcel. Len mám zákaz od Stelinky, aj od Ňufyho. Stelinka hovorí, že radšej nie, lebo ona sa ho bojí. A Ňufo hovorí, že kde tam bude. Že už ma vidí, ako ho budem nosiť na prechádzky. Hovorím, ale však to bude, až keď budeme starí. Keď Stela odíde z domu, keď si založí vlastnú rodinu. Potom niekedy by som chcel takého nemeckého ovčiaka. Teraz určite nie. Ale jedného dňa bude súčasťou našej rodiny. To garantujem. Na našej prechádzke sme našli aj gaštan, tak teraz Steli odchytila gaštan. Zober a pozri, daj, ktoré dáš teraz? Plot. Výborne, plot, áno. To sa tam dá navoliť, že aj plot? Argania spinoza, no to asi nespoznal. Musíme odfotiť inak. Pagaštan konský. A nakoniec prišla aj Gingerka. Tom a Ginger. No, dneska bol Tom aj Ginger, výborne. To není, to je gaštan. To je 7 korún. Nie, to je gaštan. Pozri, ak sa tam vylá. A ja si prosím dvojitú čokoládovú. Počkaj, prejdem za mnou. Neboj sa, na ti nič nespraví. Zlata je. Poď! Poď! Raz! Aj, ty si milá. Teba by som si možno aj obľúbila. Ale všade serete. Teda do piesku a ten piesok je potom všade, tak, aby som bola presná. Vy ste čistotné, idete do hajzlíka, ale potom to všade roznášate. Však? Však je to tak, hop, hop, hop. A hlavne, škriabete.
a ste nepríjemné koľkokrát. Však je to tak. Však je to tak. Ale ty si hráva, sa mi zdá. Skúša Steli. Jej! Ja som to zvládla. Zvládla si to, super. Kúpime si domov takú mačičku? Áno. Nie pre Boha živého. Nie. Akože nie. Petra si povedala, že áno. By sme sa s ňou takto hrali. Nie. Ja. No a poničiť ju. Jej, čo som to dostala, ďakujem krásne, bože môj. Čo to robí ten tvoj otec? Neviem. Sneží na teba. Čo sa stalo? To čo je? No, ja by som povedala, že to je uhorka. A to kde sa tu nabralo? Ja som sadila semienka. Kedy? Minulý rok ešte? Nie, na jar. Fakt? Pozri, chyť to do ruky. Ty vole. Wow. To som tu vôbec nevidela. Ale to sú, to nie sú šalatové. To sú tie, čo sa... No pickles. Pickles, áno. A to je jaká pickles? No macania. Chyť, jaká je ťažká. Mega pickle. Tu má niekto večeru. Ja. Ty? A ty si povedal, že dneska budeš večera na záhrade? A aké to je? Dobre. Dobre. Čo papáš na večeru? Pomčinky. A vyzerá dobre. Aj mama si ide asi dať. Tu ešte chcem ukázať tú obrovskú mega uhorku. To som vypestovala ja, prosím pekne, áno? Toto som vypestovala ja. Ani som nevedela ako. Iba som dala semienko, vyzeralo to dlho, že nič a zrazu tam je toto. A tu sú nejaké naše rajčiny. Toto sa niečo podarilo. A toto máme dulu od susedy. Ešte nikdy som to nejedla. A ešte sú tvrdé, takže musíme ich nechať zmeknúť. Tu sú naše kvietky. Tu sú kvietky tiež naše, to mi Steli natrhala. A toto sú ešte oriešky, tie už vyzerajú krásne inak. Nejaké gaštany. A toto je tá preslávená, nechvalne známa tekvica naša. Čo to padlo? Niečo tam padlo. A toto sa nám utrhlo zase, čo ma teda mrzí. Ale tuto niekde uvidíte túto krásnu veľkú zelenú, ktorá je celkom pevná, tak ja dúfam, že prežije. Aspoň táto jedna. Priatelia, ja som dostala prvú kytičku od Stelinky. Takúto nádhernú.